Dnes si predstavíme vašu a našu obľúbenú MT7. Prečo je tá motorka tak obľúbená? Či si muž a či žena, pre tebe je MT7 zrodzená. Dvojválcový motor CP2 s 54 kW. A ak si mladší, tak vo verzii do 35 kW. Je tu klasická 6-stupňová prevodovka, no niečo sa chystá. Nádrž s objemom 14 litrov a spotreba plus minus 4 litre na 100 km. Plne farebný displej s pripojením na telefón a so základnými funkciami. Výška sedla je 805 mm, to znamená, že aj my vysokí v pohode dočiahneme na zem a samozrejme aj vy, motorkárky. LED svetlo vpredu aj vzadu a samozrejme s LED smerovkami. 17-palcové pneumatiky značky Michelin vpredu aj vzadu. Dvojkotúčové brzdy 298 mm vpredu a jednokotúčové 245 vzadu. Na túto motorku si vie zakúpiť rôzne doplnky, ako napríklad padací rám, zadný kufor či výfuk. A Yamaha prišla s brutálnou novinkou. Od 1.1.2025 platí na všetky stroje trojročná záruka a či za 3 roky vybuduješ 5 firiem alebo žiadnu, my rozdiely nerobíme. Predsezónna cena 7500 eur z DPH s trojročnou zárukou. If this world was mine, I'd take your dreams and make them multiply. If this world was mine, I'd take your enemies in front of God.